Na Vysokej škole Sv. Alžbety sme veľmi vďační za odhodlaných a dedikovaných pracovníkov, ktorých máme v krajinách ako Keňa a v ďalších v regióne. A sme hrdí na to, že Daria aj s Nikom pred viac ako 10 rokmi prišli s touto myšlienkou a podarilo sa im naozaj vybudovať jednu úžasnú inštitúciu, ktorá dnes v Keni patrí medzi najrešpektovanejšie a výsledkovo najkvalitnejšie, tak dáva šancu deťom naozaj z ťažkých pomerov začať úplne nový život a uspieť v živote. A sme veľmi vďační, že môžeme takýmto spôsobom spolupracovať a že ako vysoká škola môžeme podporovať to zmysluplné a systematicky budované dielo. A sme samozrejme vďační aj Ministerstvu zahraničných vecí, Slovenskej ambasáde tu v Nairobi a Slovenskej agentúre pre medzinárodnú rozvojovú spoluprácu za dlhoročnú spoluprácu, vďaka ktorej aj toto dielo sa môže naďalej rozvíjať a tak meniť život lepšiemu stovkám a stovkám detí z celej Keni. She's Daria Kimoli. He's Nicodemus Kimoli, and we are both directors of St. Philip Neri School. St. Philip Neri Primary School was started in 2013. That's the official date when we opened. Of course, we were under construction in 2012. We have two programs which we keenly oppose all the dear in our hearts. Like I said earlier, we had, of course, background of LP the Nindi, but of course, we wanted to integrate the Nindi within the common society, or rather the main integrated society. At the moment, we have Bright and the Nindi kids in this school. Naša škola je plne integrovaná škola. V štúdiu v nej vlastne dva typy detí. Deti, ktoré si za svoje štúdium môžu zaplatiť, alebo teda pochádzajú z rodín, ktoré sú finančne stabilné, a deti, ktoré sú vlastne jedny z tých najchudobnejších a najnúznejších detí v spoločnosti. Ale tento systém sme vlastne prišli len tak, aby sme dali šancu študovať deťom a aby deti, ktoré vlastne si to nedokážu dovoliť, študovali spolu. V jednej škole tí, že nosia rovnaké uniformy, nie je možné rozpoznať, ktoré dieťa patrí z ktorej kategórie. Naše deti pochádzajú zo slamov, z segregovaných vidieckých oblastí. Sú to deti častokrát s telesným postihnutím, deti s albinizmom a deti vlastne z takých naozaj najrôznejších rodín. Táto integrácia nám funguje veľmi dobre, vyvinujú sa medzi nimi dlhoročné priateľstvá. Deti, ktoré vlastne pochádzajú z tých lepších rodín, si niekedy na prázdniny berú práve deti z tých ťažších rodín. A vlastne tie deti vynikajú vo všetkých smeroch, akademických smeroch, talentových smeroch, športových smeroch a vlastne naozaj sa im darí dostávať sa na veľmi dobré stredné školy a neskôr na univerzity. Škola Sv. Alžbety, tuto v Joske, vedľa Nairobi, vybudovala túto nádhernú školu pomocou Summers organizácie Ministerstva zahraničných vecí. A hoci sme vysoká škola, tak tu sa vychovávajú deti, ako Daria povedala, z tých chudobných komunít, zároveň z tých komunít, ktoré si to môžu dovoliť. A tí najlepší pokračujú štúdiu na stredných školách, ako aj na vysokých školách. Čiže spĺňame tú myšlienku profesora Krčmeryho, že prichádzame s výučbou k študentom a k žiakom.